Vianočné obdobie je tým najkrajším a najbohatším na ľudové zvyky a obrady. V minulosti sa začiatkom adventu spoločenský život utíšil. Ľudia dlhé večery trávili v prácach, na ktoré v lete nebol čas. Spracovávali úrodu, priadli, párali perie, vyrábali drevené riady alebo náradia. Toto obdobie od Kataríny po Štedrý deň nazývali aj Strýčie dni. Narodil sa Kristus Pán, veselé sa, z rúže hvedlí kvitol nám, radujme sa. Z života čistého, z rodu kráľovského, nám narodil sa. Štedrý večer, sam ja prejavám prešícem jednu modlitbu z tejto pobožnej knižky, potom sa pomodlím pred večerou a už potom mažmo večera. No tak sluchajte. Vítej nám, predrahí hosti, a opäť zavítej požehnaný Pane Ježiši Kriste. Tisto požehnaný ženské semeno, v ňom všichni národové zeme mieli požehnaný byť. Predtým sme my byli všichni potupení pro hriechy svoje, ale již nyní není žiadného zatracení. Tým, ktorí k tebe uverili a tebe za spasitele svého prijali.